den, žijem si svůj sen. Jablčko nahryznuté z oboch strán, aj keď bolo krásne, nepatrilo nám. Láska, Bože, láska nešla okolo, už to nejde vrátiť, už je neskoro. Nájdi si... Tak ja sa teším, že na rádiu Blanik zaznie aj moja hudba, z čoho sa ten interpret asi najviac teší. A samozrejme, veľmi si vážim, že tá spolupráca funguje, že ma zavolajú aj na takúto veľkú akciu, festival, kde môžem prísť zaspievať svoje skladby, ktoré ľudia poznajú a pre takéto veľké publikum. A o to viac sa teším, že dnes je tak nádherné počasie, takže ako na objednávku. A samozrejme, je to vždycky fajn, keď vlastne prídem do Českej republiky a počujem hrať v rádiach slovenskú hudbu. Takže naposledy, keď som bola spievať pre Rádio Blaník v Plzni, bolo to veľké, bolo strašne veľa ľudí, ale mám pocit, že tu na Konopišti je to 10-krát väčšie. A pak je tu úžasná atmosféra, veľmi, veľmi veľa ľudí, všetci kričia, takže ja sa veľmi teším. Je to úžasné vidieť, stáť na tom pódiu a mať pred sebou proste obrovský dáv ľudí, ktorí proste vám tlieska, ktorí vám fandí, ktorí vám posiela super energiu, takže ja sa z toho veľmi teším, aj keď úplne som spotená, lebo je tak teplo, ale veľmi sa teším, fakt. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie, ja som strašne šťastná, že som tu. Rádio Blaník slaví 16. narozeniny. Co byste mu popřála? Já mu samozřejmě prajem všetko dobré, aby ty narozeniny slavil ještě například dalších 100 rokov. A samozřejmě veľa verných posluchačů, veľa nových posluchačů, veľa skvělej hudby, která bude těšit lidi prostě po celý den. Najkrajšie stromy jsou nahore hroní.